Vo štvrtok 5. decembra sa v Záhorskej knižnici niesla vôňa vianočných oblátok a trubičiek, ktoré si mohli návštevníci upiecť počas špeciálneho vianočného podujatia. Účastníci, ktorí sa na túto udalosť prihlásili, mali možnosť naučiť sa postup prípravy týchto tradičných sviatočných dobrôd, ktoré sa v minulosti často piekli v domácnostiach a dodnes patria k obľúbeným symbolom Vianoc. Pod dohľadom lektorky si každý vyrobil svoje vlastné cesto z tradičných ingrediencií, ktoré museli byť dôkladne premiešané, aby vznikla hladká konzistencia. Následne si účastníci vyskúšali nalievať cesto do špeciálnych železných foriem na oblátky. Každý účastník mal možnosť vyrobiť si niekoľko kúskov oblátok a trubičiek, ktoré si mohol neskôr odniesť domov. Celé podujatie sa nieslo v príjemnej a uvoľnenej atmosfére. Tí, ktorí sa zúčastnili, si odnášali nielen upečené oblátky, ale aj krásne spomienky na predvianočný čas plný pohody a tradícií. Okrem pečenia vianočných oblátok si od 6. do 16. decembra môžu v rámci vianočných podujatí prísť rodičia s deťmi vytvoriť originálne vianočné ozdoby v detskom oddelení knižnice. Súčasťou vianočného programu bude aj obľúbené zdobenie medovníkov, ktoré sa uskutoční v stredu 11. decembra. Ak si chcete v predvianočnom čase plnom zhonu a príprav aspoň na chvíľu oddychnúť, neváhajte zavítať na podujatia do Záhorskej knižnice.